môj návod na zastavenie zhrdzavených plechov na aute. Najprv som zbrúsil farbu až na čistý kov. Použil som kyselinu fosforečnú, koncentrovanú, merná hmotnosť 98. Je to silná kyselina, koncentrovaná, kyselina fosforečná. Veľmi dobre reaguje s čistým železom, takže treba to zbrúsiť na čisté železo najviac ako sa dá. Samozrejme, že nejaké malé kúsky hrdze tam ostanú. Natrel som to železo s kyselinou fosforečnou, použil som drobný štetec. Kyselinu som neriedil. Začal sa vytvárať taký biely povlak na tom železe. Začalo to reagovať, bublinky. A keď to trošku zaschlo po nejakých 5 hodinách, bolo to také bielo-šedé, tak som to zastavil, tú reakciu, sprejom, do ktorého som si dal normálny lieh. Opláchol som tú kyselinu z tohto miesta s tým liehom, aby sa reakcia zastavila. Lebo keď tá reakcia ide veľmi dlho, celý deň napríklad, tak sa vytvoria také veľké čierne škrupiny a to potom veľmi vytrča, keď sa to lakuje. Tak som to takto zastavil s tým liehom. To som robil včera. No a takto to vyzerá, je to suché, nie je tam už žiadna kyselina na tomto mieste. Takže to môžem teraz prestriekať akrylovým tmelom a nafarbiť červenou farbou a bezfarebným lakom. Ešte k tomu štetcu, tú kyselinu som roztieral na tom železe štetcom a počkal som 10 minút, potom som to zase rozotrel, aby tá reakcia prebehla všade. Asi tak 3-krát som to spravil. Po 10 minútach som to pretrel. Potom zase po 10 som to pretrel, zase po 10. A potom som čakal pár hodín. A keď som videl, že to už vyzerá byť také dosť zreagované, že tá reakcia už prestala tak robiť také bublinky husté, tak som to zastavil s tým liehom. Ešte by som upozornil, že táto kyselina nereaguje s hrdzou. Absolútne vôbec. Reaguje len s čistým železom. Od tohto môjho návodu nemám toto vyskúšané, robím to prvýkrát takto. Sľubujem si od toho, že tá vrstvička oxidu, ktorý tam vznikol na tom železe, zabráni prístupu vlhkosti a vody do železa a snad to vydrží už navečne, že to už nebude hrdzavieť. Takto to vyzerá po prestriekaní s akrylovým tmelom. Vidno tam tie vyvýšené miesta. To sú presne tie čierne škrupinky, keď to reagovalo veľmi dlho. Je možné, že to je práve na tom mieste, kde bola hrdza. Ale dôležité je, že treba dávať pozor aj na teplotu, keď tam budete dávať tú kyselinu na to železo. Ja som to robil v lete pri teplote 25 stupňov a je dosť možné, že čím nižšia teplota, tým tá reakcia neprebehne tak kvalitne
ale to už musíte vyskúšať sami. Takže ešte detail. Nie sú to bublinky, ale sú to tie čierne škrupiny, ktoré sa vytvorili pri tej reakcii.